Sledujte správy po slovensky na programe Rádio a televízie Stará Pazova. Dnes je 9. júla roku 2021. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove zatkli 41-ročného JF z podozrenia, že spáchal trestný čin premietanie, zaobstaranie a vlastnenie pornografického materiálu a zneužívanie maloletých na pornografiu. Pri obhliadke jeho bytu polícia našla a odňala mu dva USB kľúče, na ktorých sa nachádza niekoľko stovák fotografií a videozáznamov s maloletníckou pornografiou. Podozrivému určili 48-hodinové zadržanie, po čom pôjde s trestnou prihláškou do vyššej verejnej prokuratúry, osobitnému oddeleniu pre vysokotechnologický zločin v Belehrade. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove v rýchlej akcii našli a zatkli 47-ročného ID z podozrenia, že ohrozil osobnú bezpečnosť 46-ročného známeho. Je podozrenie, že včera večer s fľašou s horľavou látkou prišiel do ulice 46-ročného známeho a keď sa sused pokúsil zastaviť ho, tak sa vyhrážal aj jemu, jeho rodine a majetku. Polícia rýchlo intervenovala a v blízkosti domu známeho našla ID. V jeho aute sa nachádzali tri fľaše s horľavou látkou. Podozrivému určili 48-hodinové zadržanie a potom bude nasledovať výsluch v základnej verejnej prokuratúre v Starej Pazove. Začala sa druhá fáza medzistranického dialógu so sprostredkovateľmi z Európskeho parlamentu. Dnešné a zajtrajšie rozhovory s Taňou Fajonovou, Vladimírom Bilčíkom a Knutom Fleckensteinom sa zameriavajú predovšetkým na oblasť médií, ktoré by tiež mali prispieť k realizácii reformných procesov a zabezpečeniu rovnakých podmienok vo voľbách všetkým aktérom. Prvé stretnutie absolvovali s prezidentom Alexandrom Vučičom, ktorého informovali o ďalších opatreniach v rámci dialogu. Ukrajinská vláda podporuje krátkodobé projekty s osobitným významom pre trvalo udržateľný rozvoj vo Vojvodine. Prostredníctvom pokrajinského sekretariátu pre vysokoškolské vzdelávanie a vedecko-výskumnú činnosť na tieto účely vyčlenila 25 miliónov dinárov. Predstavitelia vysokoškolských ustanovizní sa o ne uchádzali prostredníctvom súbehu a tí najúspešnejší ich aj získali. V budove pokrajinskej vlády sa stretli s pokrajinským tajomníkom pre vysokoškolské vzdelávanie a vedecký výskum Zoranom Miloševičom, ktorý im doručil riešenia o schválení finančnej podpory navrhnutých projektov. V Srbsku za uplynulých 24 hodín objavené bolo 110 nových prípadov nakazenia koronavírusom z testovaných takmer 8,5 tisíc vzoriek a boj prehrali 3 osoby. Odborníci pre epidémiu varujú, že delta variant ukáže svoju silu ešte pred jeseňou, tak je nevyhnutné aj naďalej uplatňovať všetky protipandemické opatrenia. Združenie pediatrov Srbska odporúča očkovanie proti COVID-19 všetkým deťom ponad 12 rokov. V priebehu minulého víkendu intenzita dopravy bola zväčšená na mýtnej stanici Stará Pazova a vozidlá čakali do 60 minút. 105 tisíc vozidiel prešlo v oboch smeroch. Letná sezóna, ako aj Exit Festival v Novom Sade, bude vplývať na zosilnenú premávku aj v priebehu tohto víkendu. Všetkých 9 kanálov pre vyberanie mýtneho a distribúciu kartičiek sú vo funkcii 24 hodín denne. Bez prestávky a zvýšený je aj počet inkasantov a zamestnaných. V podniku Putevi Srbije plánujú prešírenie 26 mýtnych staníc, ktoré boli vybudované pred asi 30 rokmi a prioritou bude prešírenie mýtnej stanice v Starej Pazove. Z tohto podniku radia vodičom, aby si pripravili v hotovosti presný výnos cestovného a aby používali elektronické platenie, čo vlastne prispieje k rýchlejšiemu prechodu. Do Tokia dnes pricestoval olympijský oheň, ktorý bol symbolicky odovzdaný tamojšej guvernérke Yuriko Koike. Príčinou skromného ceremoniálu je vyhlásenie mimoriadneho stavu v japonskom hlavnom meste v dôsledku zhoršenej epidemiologickej situácie. Z tých dôvodov aj olympijské hry budú prebiehať bez publika.
O tom hovorili aj športovci a členovia olympijského týmu Srbska na dnešnom prijatí u prezidenta Aleksandra Vučića. On vyjadril vďaku za prezentovanie a šírenie dobrého mena našej krajiny a so želaním najlepších výsledkov slávnostne im odovzdal štátnu vlajku, ktorú budú niesť na olympijských hrách v Tokiu, ktoré sú na programe od 23. júla do 8. augusta. V dôsledku dažďa, ktorý sa v nočných hodinách vyskytne v jednotlivých častiach Vojvodiny, zajtra bude sviežejší deň. Za slabého až mierneho severného a severozápadného vetra minimálna teplota bude v rozpetí 18 až 22 stupňov a najvyššia dosiahne 33. Premenlivá oblačnosť popoludní prinesie občasné miestne lejaky. V nedeľu bude prevažne slnečno s teplotou do 34 stupňov Celzia. Na dnešok toľko v tomto spravodajstve. Vďaka za pozornosť a pekne strávte víkend, ktorý je pred nami.